Chlapi zápasia s únavou. Jak ide čas, tak tým ja som vyhladený. Ale nahlad nie je vhodná chvíľa. Prichádza súboj o imunitu, po ktorom sa víťazný kmeň vyhne vyraďovaniu. Súperi sú už nabrúsení. Mám klapky na očiach, vidím štart a cieľ a idem to vyhrať. Survivor Česko a Slovensko. Už teraz na Vojo a dnes o 21.20 na Markíze.